Levá či pravá? Kokos. Ja nepočujem ani prd tuto dopredu. Tak zabrať, zabrať, kurva, ale kde keď tu mám do pojebané kamene? Môžem? Oj, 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 oj. Môžem ťa poprosiť len na chvíľku, že by sme si tuto odpr... Nie, ale oni, aha, my sme posadní. Ježiši Kriste. Jaj? Aha, dobre. Chvíľočku, pomaličky, dnes, kokošek. Však v poriadku, ale... Kosa. Dobre. Dobre. Dobre, a zabereme. Nie, my si musíme s týmito sa čakať. S týmito raz, čo idú za nami. Musíme vždy dva razky. Thank you.
Od... Jaj! Ježiš! Z brehu, v pohode. Poďme si odpočinúť. Poďme si odpočinúť. Zakričte, že si chceme odpočinúť. Poďme, padluj. Miňo! Dobre. Áno. Aj keby tanky padali. Čo? Ideme na vrch, či stojíme tu? Ideme na vrch, či stojíme tu? Thank you.
Asi jo. Miruš, musíš, lebo ja to neutiahnem sama, aj srko nech tam. Na smrť musíte. Na čo? Aj na smrť. Ja viem, ale... Počkaj. No, šikne sa. Lebo vy keď nezaberete, nepôjdete na doraz, Miruš, tak ja to nedám. Kamery. No do piče. Žiadne plakanie! Opreť sa do toho pádla! A celým telom! Pádlujeme! Odraz. V pohode. Práva zaberá, práva zaberá. A ľavá čo? Ľavá kúva. Dobre, dopredu. Zabráme dopredu a...
Ježiši. Miroš, dobre, že sme nechlastali včera. To by sme nedali. Ježiš, aleluja, keby je takáto aspoň polovička tej rieky. Ale vieš čo, boli aj splavy, kedy sme mali fakt ľudnú túto belu. Ani sme toľko neprenášali, ani sme sa toľko nenamakali. Hovorím, z roka na rok som povedala, už to vzdávam, už asi nemám na toto. Aj, ide zakrúto, ako svinia. Ešte odpočívame? Hop, a ideme na doraz. Hop, a oprieme sa telom. Aj teraz sa opierame do toho.